Čaute všetci, ja som Lorax a vítam vás u asi 5. dielu Minecraft série z klasického sveta. Už minule som vravel, že nebudem začínať stadiaľto, ale zo sveta. Ale vlastne som už aj začal, lenže to bolo o ničom. Ten 5. diel predtým. Tak som to vymazal a idem od znova. A keď som sa pripravoval už na tento diel, som ťažil a tak, a vracal som sa a zastihla ma noc a zabil ma skeletón. A keď som sa respawnul, toto sa stalo. Toto. Proste neviem, či padám alebo čo, ale som úplne vo vzduchu. Tak ja neviem, či ma to nespawnulo nejako vysoko, alebo sa to úplne celé pokazilo a budeme musieť začať úplne novú sériu od začiatku úplne. Dúfam, že nie. Skúsim dať väčší dohľad, či nebudem vidieť zem. Ale tak vôbec neviem, že čo s tým. Ale vyzerá to tak, že padáme. Takže, neviem, asi vás vypnem teraz a keď budem na zemi, tak sa ozvem. Takže zatiaľ, čaute. Tak som späť, ešte stále sme nedopadli, ale všimol som si, čo by sa nemalo diať, keď človek padá v Minecrafte. Že môže chodiť. Takže sa mi zdá, že sa to pokazilo. No, neviem. Ja vážne neviem, čo teraz. Vlastne ja mám toto save. Ja som si to uložil pre takýto prípad, keď sa niečo pokazilo. No, tak to nahodím a budem zase späť. Takže zatiaľ. Tak som znova späť a ideme to vyskúšať. Či to teda ide. No ja len dúfam. Áno. No teraz zistí, že čo všetko máme a čo nie. Asi dom nemáme postavený. To znamená, poďme sa pozrieť a no, nemáme. Tak nič, no. Dosť smutné, že sa to stalo. Ale pritom, ak som hľadal ten piesok, som našiel takú krásnu jaskynku nedaleko, takže tam sa budeme môcť vybrať. No, pôjdeme tam potom. Ja som tu vtedy ťažil. Materiál. Tak, to nejako takto budem musieť spraviť. Nie, postav, nechoď preč. Pôjdem tamto postaviť dačo. No, dosť smutné. Ten vlastne celý minulý diel. Aspoň, že som mal to uložené. No tak tu začneme. A ideme. Tu budú dvere. Som sa rozhodol, že to bude teraz inak. Trochu vyzerať. A ideme. Točíme. To bude iba taká základná miestnosť, ale nie. Iba asi takto veľká. No. Ale nevyšiel nám kameň. Čo znamená, že je to problém.
A kde mi ušla fakľa? Nevadí ma, sme bez fakly. Alebo ju mám a neviem o nej. Potom tu budú takto stĺpce, takto 2 do výšky, tam budú okna. Raz, 2. Teraz si to spravíme krajšie, keď už vieme ako. No. Toto si tu odstraním. Čo sa blíži? Aha, prasiatko. Kroch, kroch. Dobre. Idem zobrať ďalšie veci. A mohol som už podlahu spraviť, ale neviem, z čoho teraz spravím podlahu. Je otázka. No. Kto mi odpovie? Ha? Asi nikto, čo? No. Z čoho by sme tak mohli Čo je toto? Aj to sú 3 druhy toho nového kameňa. Ale toto vyzerá pekne. Možno. Nie. Možno tak na prístupovú cestu je to pekné, ale inak nie. Určite nie na našu podlahu. Vyzerá to tak, že to bude musieť byť klasický iba. Ale toto si môžem zobrať. Aha, ešte si zoberiem crafting table. Kde je sekera? Tu. A ja som mal ten zemiak a teraz ho už nemám. To je blbé. Som späť. Musel som dať menšiu pauzu. Lebo povedal som bratovi, že budem natáčať. Ale kvôli tomu, že sa toto kazilo a tak mi to teraz trvá o dosť dlhšie ako normálne natáčam. Tak si myslel, že už som skončil a vošiel do izby. Tak som to stopol. Toho pavúka by som zabil. Aj ho zabijem. Ale no. On sa bugol. Ty kokso. Dobre, no. Kde som skončil? Tuto som bral veci, no, aby som to tam zobral. Jasné. Ešte toto zoberiem. Dúfam, že mám, no. A ešte som chcel nejaký kameň naťažiť. A tuto to nie je vyťažené teraz. Toto tu bolo všetko vyťažené. A tak toto je ten šuter. Ty koks. Ale sa potrebujem dostať k niečomu inému. K inému šutru. Trošku normálnemu. A takto sa prekopem. Budem musieť. Áno, prekopem sa. Asi nič nevidíte. Tak vám dám svetlo, niekto čo vidíte. Aha ho. Všetko zlé na niečo dobré, nájdeme hneď uhlie. No, možno by som mali ďakovať tomu. No vlastne nie. Aj tak som si chcel ten domček prerobiť. Ale ten piesok. Mal som 2 staky. A nevedel som nájsť púšť, tak som to ťažil iba z jedného jazierka. Tak uvidíme, ako to bude. No, že sa za to nejako nehneváte na mňa, lebo ja za to nemôžem, čo sa stalo.
taká práca. Koľko mám toho kameňa? 22, to by zatiaľ mohlo stačiť, ešte toto dokopem do rovnakej úrovne a ideme ďalej stavať. Tento diel je rozkuskovaný na 3 diely, ešte že to viem spojiť, lebo by ma hodilo, keby som to musel, ja by som to asi nevidel, keď ju. Ale našťastie teraz to už viem upraviť, tak je to v pohode. A tu sa ešte posledný krát tu vyspíme. No, tak tento diel vôbec nevyšiel tak, ako mal. Čakal som, že krásne si dorobíme dom a spravíme si nejakú farmu už. Keďže som mal ten zemiak, tak som čakal, že už aj so zemiakom budem. Že zemiaky budeme pestovať. Potom si budeme ťahať zvieratka a tak. Pozrite sa, čo sa stane. Čo? Nejaký buk? Tuto boli stĺpy. Mne sa darí. Keď sa darí, tak sa darí. No a to už sa mi aj predtým stalo, že takéto bugy. Tak dúfam, že sa nebudú. Ja som dúfal, že tou aktualizáciou, lebo to sa mi stalo na 0.9.0. Dúfal som, že s aktualizáciou 0.9.2 sa mi motá jazyk, takže sa to vyrieši a evidentne nie. Som taký nešikovný teraz. Tento diel asi najdlhšie zatiaľ robím doteraz, čo som kedy robil. No, už sa nám aj čas kráti. Vidím to tak, že toto tu odkopem a ostatok budem robiť za kamerou. Výborne, to som nechcel. Práve kvôli tomu mám rád lopatu, keď kopem hlinu, alebo iba holú ruku. Lebo potom túto sa mi takto kedykoľvek si dám niečo, položím. Náhodou. Ešte tu odkopem. Toto tu za sebou, čo je? Za mnou teda. Týchto posledných 9 kúskov. A ja sa rozlúčim a ostatok dorobím za kamerou. Aspoň tak, ako sme to mali, že podlahu, alebo celý tento tu kadík budku celú dorobím za kamerou a aby som vás tým nezdržiaval. Dobre, tak ja sa tu teda rozlúčim, dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď pochybujem po tom dnešnom výkone, čo sa robilo. Tak dúfam, že sa vám to teda páčilo, ak hej, dajte like, ak nie, dajte dislike. A nezabudnite dať odber. A ja sa teda s vami lúčim, čaute.